Lenka Mamonchu Amata. Áno, presne tak, Monika Bagárová a Martin Harris je tu medzi nami. Máte už spieval, Monika prišla práve do spevu a ja ju teda vítam v Teleráne. Pekné dobré ráno, teda o tom ešte raz. Ak máte dovolite, ja začnem Moniku. Pretože rozprávame sa o tom, čo vám dala a čo vám vzala Superstar, ale mňa zaujíma vlastne, čo robíš teraz, Monika. Si stále spieváš, si krásna žena, určite si dostala plno ponúk na reklamy. Tak porozprávaj niečo o sebe. Tak ja stále spívam, vedú som muzice studiu, práve budú poslať na svojom novom CD-čku, naposlala som nový videoklip tady v Bratislave. Áno. Si si letný nový, tak mám z toho veľkú radosť, že budem premiéru. No tak tak, ja som počula o tebe, že si dostala niekoľko ponúk na nejaké reklamné kampane. Áno, dve. Dve, hej? A vieš sa s tým nejako stotožniť, lebo ja som poslala dokonca, že si aj dostala ponuku na herectvo, že si mala hrať nejakú princeznu, ale potom z toho nejako vyšlo. Ja som hrala práve v jednom seriálu, ja som mala takú roli akoby modelky. Ale to bolo takový krásny seriál, ale možno to počíš, to bylo to super zkušenosť, poprvé taková. Takže možná o tom znamená. Abo mnohé ľudia hovoria, že keby sa strávalo nejaký remake, priorišky pre tú polúčku, že by si tam mohla hrať princeznu, aby sa podívať. Počkaj, nie. Samozrejme, že tu preknú. Boli tam rôzne. No, herec, to si zase chvíľo? Rada by si to dám skúšila, ale možno mi to bavilo. Takže mi to nejak pôjde a bude to spôjde. Ešte nám tak nejako dostala do krásy, ešte si krajšia, krajšia. Určite máš plná nápadníkov, si mala taký jeden medializovaný vzťah. Teraz je to ako? Teraz je to tak, že už spolu nejsi nejakou dobu, ale myslím, že spolu vycházíme skvěle, jelikož máme pracovní nabídky spolu a musíme spolupracovat. Takže jsem moc ráda, že nemáme žádný problém a není to jako v různý den, to víc, kdy se nevzájem ubližují a pomlouvají a mediálně je to strašně špatné. Inak to je sranda, že Superstar v podstate vo vašich obidvoch životoch zanechalo aj ľudí, s ktorými vás spájali, na tom prípade to bola Celeste. Ale inak, čo ty máš nové? Čo ja mám nové? Ja mám nové strašne veľa muziky. To mám nové. Normálne, viete, to funguje tak, že my sme teraz akože tak sa trošku stiahli zo všadiaľ, pretože predtým sme boli stať, že všade. My sme to zavrali do štúdia v Prahe a už je to skoro rok, vlastne už od júna minulého roka pripravujeme náš druhý album a to je teraz moja nápom práce, tomu venujem všetko, popri tom som začal moderovať, maturujem ešte a služku ukončujem, čiže fakt, že šialený rok. To je úplne, stíhaš to? Lebo to, čo si si spomenul, že Praha, ja keď sa s tebou bavím, alebo svojím tátom, ktorý je zároveň aj manažerom, tak vy ste buď v Prahe, alebo z Prahy sa vraciate, alebo do Prahy idete. Presne tak, no je pravda, že sme tam fakt zviat ako doma. Fakt. Prečo? Lebo jednak nahrávame to dosku, čo som rával teda, producentom Alešom od Mekyho Cirku pozdravujem, on bol tam v Bratislave. A čo ešte robíme? Pre mňa je Praha také mesto, také nedobytné, že ja sa tam strašne dobre cítim, pretože tam všetci muzikanti, najviac muziky, žije tam kultúra, to ma tam strašne baví, akože ja sa tam vždycky raz vraciam, už keď ideme po tej rozheganej diaľnici, čo v tých Čechách, tam máme raz nám odletelo slnce, to nemá taký, sme došli domov do Mikuláša a mali sme úplne, že asi 15 centí, a odkým si to rúbal ešte 130 riadne a my sa báli, že fú, to bolo brutál. Asi tak, no je to také mesto pre mňa, že inšpiratívne ráno, keď starem a idem spíť do štúdia tých 20 minút pešo po Prahe, tak to je to najviac, ako, že tie bežičky majú ľadu do seba. Poďme sa vrátiť trochu k hudbe. Vy ste boli Superstar trochu tak zaradený žánrovo, poznám jasno, ja som to tak vnímala. Maminka, ty si bola R&B, ostala si ešte pri R&B hudbe, alebo si presedlala na nejakú, ja neviem, country? Ne. Alebo hudbe. Ja som ráda, že mi to zostalo, že to, čo mám ráda, stále dělám a snažím se a držím se to, že mi nic nedonutilo tomu, abych to musela měnit. Že prišiel za tebou Monča, počúvam. Tak určite byli nejaké nabídky, kde ako byli
měli být změny, ale já jsem nějak nestala, nebo to se nedá dělat, když se člověk necítí, to už pak to jde, já si myslím, že to člověk druhý, nebo fanoušci to znají, že to prostě není od srdce a nejde to. Takže já prostě pořád funguji v AMD a baví mě to, a to se tady. Máš ten pěkný vás hlavou, kdyby si nerovnil nějaký hip-hop? Nechci souhlasím s Mončou, protože podle mě je velmi důležité dnes veriť po svoju hudbu, to čo robíte, pretože my sme takisto skúšali ako kadečo, že skrátka spravíme nejakú trúsku prerábie, ale ani sme to nahrali, zaranžovali, ani sme to nedali nikomu, pretože to je také, že keď to ten človek nesíti, tak neviem, ja som sa, myslím si, že aj s tým novým albumom ideme takou skôr radšej takou trnistejšou cestou, aj keď možno nie je to úplne tá najkomerčnejšia cesta, ale je to čo veríme, to čo nás baví, a uvidíme, čo na to povedia ľudia. Ja teda si strašne verím, čiže som strašne zvedavý. Dúfam, že už nejak do mesiaca budeme medzi vami všetkým. Super, a vieš, čo už je medzi nami? Lukáš Adamec. Lukáš, poď sem, prosím ťa, nebudeš tam stáť. Poď k nám, poď k nám. My si tu uvoľníme. My si pokešajte zatiaľ. Môžeš do toho plákať úplne rozhodnú. Počkej, startkaj si. Takže toto je naše super starostké trio, že sa budeme venovať ďalšiu pol hodine. Teším sa na to. Ďakujeme. No a my už pôjdeme k pánovi doktorovi.